môžeme ísť až do 2600 metrov hore, vidíš, ten vrch, na vrchol. A aj máme krásny výhľad, vieš, na Mont Blanc, všetky tie veľké hory. A aj tam hore je teplo, je takých 5 stupňov hore. Iba večer, pod večerom už je zima, alebo ráno. Takže včera sme sa dosť to naličovali. No, конечно, som prišiel jedným kamarátom, vieš, niečo paria, vyzve, takže dneska sme vyzvali. No, lebo, vidíme, nejak, kto vie. Možno aj ja. No, veď sú to... Aha, nie. Čo robíš? No, to hej. Práve že teraz, keď sme išli až, keď sme došli z Paríža, tak tam boli, v autobus